V Evanjeliu svätého Jána môžeme čítať, že Pán Ježiš sa modlí o to, aby sme boli jedno, ako je On s Otcom jedno. A myslím, že toto je výzva pre nás kresťanov, aby sme boli ako bratia a sestry pospolu a prijímali Božie požehnanie, ktoré On chce dávať pre náš život a ktoré dáva pre náš život. A ja verím, že aj stretnutie v Poprade 2. júna Awakening bude práve o tom, aby sme hľadali to, čo Pán Boh od nás chce. Kde On nás na Slovensku chce posúvať, čo On chce robiť, aby sme neostali stáť a boli kdesi mimo toho, čo On teraz robí. A ja verím, že s mnohými z vás sa stretneme a budeme spoločne hľadať Božie pôsobenie v nás a to, kde On nás chce mať. Teším sa na vás. Especially for the youth, that they're going to have to offer something to the youth. I believe that what we have here is an excellent beginning.